áno, jasné, dá sa tam stavať, ale v tom priestore už celkom, keď pri vode, tak sa dá urobiť stavba len nejaká na nejakých pilotách alebo niečo také, lebo to je už povodie Bodrogu a Hornádu, rozumiete ma. V tej vrchnej časti tam si môžete postaviť aj samozrejme, čo chcete, ale keď by ste chceli postaviť niečo tak, že by to malo byť hneď do zatoky, tak to už by muselo byť na nejakých pilotách, tam sa nesmú dať betónové základy, rozumiete ma. Tam v tej časti už sú obmedzenia. Rozumiete ma. A to je kde? Jak je molo, alebo kde to je? Je to blízko toho mola. Jeden pozemok je z jednej strany a druhý z druhej strany. Ako na tom pozemku, ktorý tam nemám, je aj vyvrtaná studňa spolu so susedným pozemkom na polovicu, aj elektrika. A vlastne na tom jednu časť pozemku už predal a tam už aj stáva. Tam sa už aj stáva. Takže keby ste sa išli tam pozrieť niekedy, lebo a viete, uvidíte ja vám tam... tak poviem, že ja som starosta obce, no a toto všetko, čo sa tam deje, je v rozpore s územným plánom a sa tam stáva na čierno. No a ľudia upozornili na to, že v podstate vaša realitka to ponúka na internete, jednoducho ako stavebnú parcelu. Hej? Čiže všetko je to v rozpore so zákonom a je to ako aj zavádzanie ľudí. Tak by som vás chcel poprosiť, že by ste stiahli ten inzerát z internetu, lebo v územnom pláne je jasne vymedzené, že tento pozemok je za hranicou zastávaného územia a tam sa nesmie postaviť nič ani budka. Hej? Čiže aby to bolo úplne jasné. Čiže no neviem o tom, ale počujete, to je normálne podvod, hej, čo sa tu deje, že sa tu klamú ľudia, ktorí to potom volajú, že či sa tam dá stavať, bože realitáci im tvrdia, že sa dá. Takže ja vás aj touto cestou chcem oficiálne informovať, že sa tam stavať nesmie a že je to zavádzanie ľudí. Hej? Čiže je to so všetkým, hej? Opýtam sa majiteľa pozemku, že či sa vám teda stavať môže. Viem, že on tam... Nech vám to preukáže, lebo ja vám hovorím ešte raz a musím vás informovať o tom, že jednoducho zavádzate klientov. Hej? A to je v rozpore so všetkým, čo sa dá. Hej? Čiže nemôže tak byť. Hej? No pozrite sa, ja mám informácie od predávajúcich. Toto, čo vy mi hovoríte, toto počujem prvýkrát. Predávajúci vám povie, že tam môže byť jadrová elektráreň, tak vy budete tvrdiť, že jadrová elektráreň. Ja nie hovorím, že tam... Nemôže toto tvrdiť, rozumiete, hej?